Už idú! No konečne! Dneska budú určite hladné. Počkaj. Zvedavý, či ma volám naopak. Počkajte, kam idete? Čaute. Čaute. Nazdar. Ahojte. A čo? Budete na poriadný čo? Čaute. No dovol, to je moja Jessica, my love. Čo? Máte ho? No máme. Ukáž. Ukáž. Jej, ale však pekná je tá fotka, dobre tam vyzeráš. Ale veď o to nejde vôbec. No a čo ono? A o čom je ten článok? No, téma toho článku je štrukturovanie učiva v kontexte rozvoja kritického myslenia žiakov. Je to veľmi zaujímavý článok. Musí si ho potom prečítať. Ale nie. Čo? No pozri, ako mi napísali meno. Jan Čičič. Ale no. Ale však to znie podobne. Ale. Bože, to... Ukáž, kde to je... No počkať. Ale to mali byť 4 stránky. A kde sú? No toto nie. Toto. Tento stĺpček? Oni z toho urobili jeden stĺpček? Ale veď to nemôžu, veď to je komplet odborná téma. Čo vám to vôbec nemieli brávať? No, veď to vôbec nedáva zmysel. Dal si to autorizovať? Nie, to sa má? No tak áno, ja to robím vždy. No ale to je úplne vytrhnuté z kontextu, ja budem vyzerať ako idiot. Ty nie, to ten Jančič. Vôbec nebolo vtipné. Ne, nie, nie, to... nie, to snad nie. Vieš, aké ťažké ho bolo zohnať? Čo to bolo? Lojzo, ja som hovorila, že to mydlo zaberie.